Prúdky, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 23 hodín 59 minút, prichádzať k nástupištu 2, koľaj 7. Stanica Košice, Rýchlik 614, Zemplín, železničnej spoločnosti Slovenska. Pozor! Lubenné a Trebišov, pravidelný príchod 23 hodín 10 minút, ktorý pokračuje smer Kisák, Marmecany, Spišská Nová Ves, Poprad Tatry, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Prúdky, Žilina, Považská Bystrica, Úchov, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany,